Prečo nemá absolútne žiaden význam nútiť dieťa, aby sa ospravedlnilo, pokiaľ urobilo niečo zlé. Určite si sa s tým už ako mama stretla. Tvoje dieťa urobilo niečo zlé, či už, ja neviem, buchlo nejaké iné dieťa, alebo niekde niečo rozbilo a možno tvoja prvá reakcia bola, za toto sa musí ospravedlniť a začala si na svoje dieťa tlačiť, aby sa ospravedlnilo, aby povedalo, že ho to mrzí. Avšak pokiaľ dieťa takto nutíme a tlačíme do ospravedlňovania sa, je to úplne kontraproduktívne. Možno sa síce ospravedlní, povie, prepáč, nechcel som, mrzí ma to, avšak nemyslí to tak, necíti to tak, nie je mu to ľúto. A preto, ak nechceš, aby si tvoje dieťa ospravedlňovanie úplne znechutilo, tak môžeš urobiť túto jednoduchú vec. Vždy, keď budeš mať pocit, že sa tvoje dieťa malo ospravedlniť, ale neurobi to samo od seba, tak sa ospravedlni ty za neho a následne sa s dieťaťom o celej tej situácii porozprávaj, vysvetli mu, ako sa asi ten druhý človek cítil. Ide o to, aby si v tom dieťati vzbudila jeho vlastnú empatiu a aby ono samo nadobudlo pocit, že mu to je vlastne ľúto. Jedine tak sa dieťa potom dokáže ospravedlňovať. Ak bolo toto video pre teba užitočné, tak mi nechaj follow, aby tie ďalšie neunikli.